Teraz vám ukážem penové plaváky. Konkrétne tie dva typy. 15 gramový a 20 gramový. Používam na lov dravcov na stojatých vodách. Väčšinou na šťuky, ale chytil som už aj dvoch menších sumcov, keďže na stražné rybky pri týchto plavákoch používam väčšie. Približne 15 cm červenice, plotice alebo karas. Oproti polystyrenovým môže byť nevýhoda možno tá, že tá pena nejakú tú vodu do seba nasaje a tak som zo začiatku uberal 10% zo zaťaže. Čiže keď tento mal 20 gramov, gramáž, tak som sa snažil dať tých 18 gramov a všetko bolo v poriadku. Teraz si po zakúpení hneď nastriekam so silikónovým sprejom a už mám pokoj. Výhodou týchto plavákov penových, okrem ich bezkonkurenčnej ceny, ktorá je niekoľkonásobne nižšia ako u nás, keďže tento 20 gramový plavák si viete kúpiť aj pod 50 centov za kus, je aj tá, že je vybavený plastovou trubičkou, do ktorej si viete vložiť fosforovú tyčinku, čiže chemické svetielko, alebo si môžete tam vložiť nabíjacie svetielko. Takúto tyčinku nabíjaciu. A pekne vám to svieti, koľko potrebujete. Tu máme 20 gramov. 20 gramov vložíme to tu na do vody a môžete vidieť, že to pekne stojí. Pekne sa to pohybuje. Svieti vám to, v noci to vyzerá dosť jasné, je to svetlo, môžete vidieť. To svetlo až žiari na tej vode. A môžete si to potom len vybrať a použiť na neskôr. Dajú sa kúpiť v rôznych veľkostiach, a to od 5 gramov do 100 gramov, čo som si všimol, takže každý si vie nájsť to, čo potrebuje. Za mňa odporúčam.